Ahojte, vítame vás pri počúvaní lifestyleového podcastu Chat s Michalom Achbergerom a Martinom Piteľom. Dnes sa najprv porozprávame o povinnom očkovaní, neskôr porovnáme manuálne a elektrické zubné kefky a v závere prezradíme, aký význam má obdobie adventu. Instagram začal ľuďom ukrývať počet lajkov pri príspevkoch, ponovom tak pri cudzích príspevkoch neuvidíte presný počet srdiečok. A tebe to zakrýva počet lajkov? Áno, zakrýva. Takže už nevidíš u ostatných, hej? Nie, jedine, že by som si klikol na to slovo ďalší a začal to manuálne rátať, čo nikdy nebudem robiť. Aha, no mne sa to ešte nestalo, takže ja stále som vo fronte čakajúcich. Niektorí rodičia nedávajú zaočkovať svoje deti. Riskujú tým ich zdravie a zároveň aj zdravie ľudí okolo. Tento smutný trend je však realita a podporujú ho mnohí, a to aj na Slovensku. Martin, rovno sa opýtam, stretol si sa s týmto postojom, že pozitívne naladený v zmysle, že nechcem dať očkovať svoje dieťa v okolí seba? Priamo som sa nestretol. Stretol som sa len nepriamým spôsobom, že som o tom čítal na rôznych fórach, keďže pracovne využívame rôzne takéto nástroje a sociálne siete a raz za čas zabrdnem aj na modrý koník, kde mám dokonca účet vytvorený, lebo som to potreboval kvôli nejakým kampaniám. Tak tam nájdeš teda rôzne divy. Účet ako mamička máš vytvorený? Akože mám tam svoje meno, ale keď mi prichádzajú e-maily, tak to oslovenie je vždy zo strany modrého koníka v ženskom rode. Áno, dobre, tak teraz na tom už modrom koníkovi som sa to dozvedel, že je to taká veľká početná skupina už docela, nie? Áno. Je a samozrejme nepriamo to vidíš, hej, vo všetkých médiách, kde sa o tom informuje a tak ďalej, ale priamo som sa s nikým nestretol, kto by povedal, že nedá svoje dieťa zaočkovať alebo nedal. Ja zase poviem tak za seba, že čo mám akože osobne ľudí v okolí, tak relatívne sú zodpovední a chodia teda zaočkovať, aj čo majú malé deti, chodia pravidelne očkovať podľa toho očkovacieho kalendára, takže tam nevidím problém. Jediný, čo som sa stretol a s takým tým zvláštnym názorom, možno, že takým akože v rámci očkovania je očkovanie proti chrípke, s tým teda, že ľudia niektorí hovoria, že áno, niektorí hovoria, že nie. A s tým, vďaka tomu, že možno, že aj z ich skúseností vzniklo to, že sa dali zaočkovať a napriek tomu uchoreli. Neviem, ty si bol niekedy zaočkovaný proti chrípke, alebo dávaš sa pravidelne? Nedávam sa pravidelne, bol som zaočkovaný a zvážim, že by som sa aj zaočkoval zase. Ja som kedysi tiež bol, hlavne keď som bol teda akože menší a chodil som na gymnázium, kde bolo to prostredie takých tých proste veľa mladých ľudí a vieme, že vtedy ten človek sa vyvíja, tá imunita sa takisto vyvíja, čiže tam bolo pravdepodobnejšie, že ochoriem, takže tam pravidelne som sa chodil aj očkovať. Ale teraz, odkedy som vlastne v Bratislave a sám sa už o seba starám, nemám tu rodičov ani nikoho, tak neriešim to očkovanie, čo sa týka chrípky. A musím poklopať, že ani som našťastie v nejakom poslednom období nemal tú chrípku, ale myslím si, že to je aj tým spôsobom života. Že aj to dosť ovplyvňuje potom, že samozrejme môžeš to chytiť kdekoľvek, ale taká imunita je vyššia viac menej. Áno, myslím si, že áno. Tým, že si aktívny človek, zdravo sa stravuješ, nie je sladkosti ani alkohol. Myslím si, že áno, že je to aj tým životným štýlom, ktorý človek vedie, tak to k tomu prispieva. Áno, dobre, ale keď si teda, ešte sa vrátim k tomu, že keď si sa to očkoval, tak si vyhýbal sa tej chrípke, alebo sa to občas objavilo? Ja si to matne spomínam, že neviem takto to posúdiť. Myslím si, že nemal som vtedy chrípku, ja som mal často angíny a takéto veci, ale to keď som bol hlavne menší a tak ďalej. Ale keď som bol asi zaočkovaný, tak som nemal chrípku. Naposledy, keď som mal chrípku, tak to bolo tu na Bratislave asi pred 5 rokmi, alebo tak, že to ma skolilo na pár dní. A som to chytil niekedy na intraku, keď som vlastne býval. Ale vtedy, keď som bol zaočkovaný, tak som nemal asi tú chrípku. Neviem, ty ako? Nechytil som ani ja, myslím, že vtedy. Ale nie, ja nevždy chytím každý rok chrípku. Ale tak by som povedal, že niekedy aj 3 roky nechytím, potom chytím a to nejako skolí. Takže skôr takýmto spôsobom. A treba, tak povedzme si teda niečo o tej očkovacej látke proti chrípke.
S tým teda, že neplatí to, že keď sa človek očkuje minulý rok, že to vlastne je, že má protilátky aj na tohto ročnú vlastne chrípku, lebo tá chrípka sa nejako vyvíja, nejako mutuje a vždy tá vakcína obsahuje, tá aktuálna pre daný rok alebo obdobie obsahuje v podstate tie protilátky, alebo ten oslabený vírus v nejakých takých mutáciách, ktoré sú asi predpokladajú, že sa môžu vyvinúť v rámci následujúceho chrípkového obdobia. Takže to je také, že taká nejaká aktuálna dávka. To znamená, že človek nemá imunitu na ďalšiu chrípku, ale má imunitu na tú chrípku, na ktorú sa očkoval. A čas na očkovanie je práve teraz, čo sa týka chrípky. Tak ide to zimné obdobie. Áno, do nejakého decembra by sa to malo, polke decembra najneskôr, aj to už by som povedal, že možno už aj neskoro očkovať, alebo predsa to chrípkové obdobie je tak koniec decembra, možno začiatkom ešte marca, tak asi najviac ľudí je v podstate, a hlavne detí chorých na tú chrípku a chvíľu trvá, kým sa vlastne vytvoria tie protilátky v tele z toho oslabeného vírusu a môžu sa samozrejme ako pri každom očkovaní vyskytnúť aj vedľajšie účinky v zmysle v tom, že nebude to autizmus, teda vo väčšine prípadov, ale že to bude vlastne nejaká teplota, oslabenie alebo niečo také na tomto štýl, ale je to v tým, že telo sa vysporiadáva a vytvára tie protilátky v tele. Predpokladám, že teda ty máš za sebou všetky tie základné povinné očkovania, ktoré sú. A ak sa teda pozrieme na to, že či ty niekedy si mal nejaké nežiaduce účinky alebo príznaky nejaké, tak vyvolalo očkovanie u teba niečo zvláštne? Vyzeráš byť v pohode, že nemáš nejakú chorobu? Čo ja viem, to musí asi posúdiť iný z psychického hľadiska, ale nemal som pocit vtedy. No a samozrejme, keď sa aplikovala tá látka, ja si pamätám, vlastne som už bol uvedomelé dieťa, neviem, či škôlka alebo v škole, normálne teraz asi prvý ročník školský sa mi zdá, že to bola nejaká vakcína, ktorá sa vpichla do stehna a strašne mi tak nejako ochromila tú nohu a nevedel som poriadne chodiť. Tak to si pamätám, že nejaké 2 dni som mal, že som nevedel poriadne chodiť. Nemal som teplotu, ale nevedel som ani ohnúť nohu, ani stáť na tej nohe. Presne tá teplota, to je asi taká tá najzákladnejšia vec, ktorá sa objaví pri tom očkovaní, respektíve po tom očkovaní, hlavne u malých detí to tak býva, že je to najčastejší prejav, prípadne tie iné prejavy môžu byť také, že máte začervenané to miesto toho vpichu, kde bola vlastne podaná daná látka. Áno, alebo človek sa môže tak slabunko cítiť chorý nejakým spôsobom. Ale treba si povedať to, že človek by sa mal očkovať podľa toho očkovacieho kalendára. A nebudem si hovoriť konkrétne ako, ale sú to v rôznych takých fázach života. A samozrejme začína to od toho najmenšieho, to je už od tých 2 mesiacov, prvé očkovacie látky, potom nastupujú 4 mesiace a tam sa to v podstate nejakým spôsobom opakuje a doplňa. S tým treba dodržať tie časy na to, aby sa vlastne vytvorila tá dostatočná protilátka a mohla sa vlastne znova zvyšovať účinnosť opakovaním aplikácie týchto oslabených vírusov. Potom v 10 mesiacoch sa aplikujú ďalšie, 14 a 17 ďalšie a potom až v 5 rokoch, takže je tam taká väčšia pauza, keď je vlastne človek dostatočne imunný a v 5 rokoch sa opakujú ďalšie niektoré vírusy a tým vznik protilátok. Potom za ďalších 5 rokov teda v 10 rokoch je ďalšia vakcinácia, v 12 a už potom 12 a tínedžerských rokoch teda sú ďalšie tie očkovania a potom je 30 a viac rokov, to sa v podstate už týka mňa a to by som už mal ísť na očkovanie, čo som nebol a mal by som ísť na očkovanie proti záškrtu a tétanu. Čo sa vlastne musí opakovať po určitom čase. Lebo človek nemá doživotnú imunitu voči týmto ochoreniam. Jeden z dôvodov, pre ktorých sa vlastne celkovo bavíme o tejto téme, je nielen to, že teda sa dosť rieši na sociálnych sieťach, že či sa dá ísť očkovať alebo nie, ale aj v parlamente bol vlastne zákon, ktorý aktuálne je stiahnutý, ale má byť opäť predložený na tej najbližšej schôdzi. A ide o zákon ministerky zdravotníctva Kalavskej, ktorý vlastne sa týka toho, že
deti, ktoré budú chcú byť prijaté do predškolských zariadení, čiže do škôlok, tak budú musieť byť zaočkované. Inšpirovali sa vlastne nejakými inými krajinami európskymi, kde je takýto štandard. Napríklad v Čechách je to tiež. Áno, napríklad. A tento zákon vyvolal takú vlnu kritiky, hlavne zo strany takých zelených mužičkov, ktorí sú v parlamente. Zelenohnedých, teda ľudovej strany Naše Slovensko. A ja si pamätám taký ten speech, ktorý mala Kalavská v parlamente, ktorý trval asi 15 minút, ale stal sa brutálne virálnym, kde im tak pekne a argumentačne akože vynadala, alebo že sundala ich dole tými argumentami, že to bolo fakt nádherné. Neviem, či si to video videl. Áno, videl som to a naozaj, že aj dávala tam príklady z praktického života, že čo zažila, že keď videla, ako vlastne nezaočkované deti umierajú na tetanus, myslím, a že to bolo veľmi zlé zážitky. A spomínala tam aj to, že tým, že sa znižuje sa vlastne tá kolektívna imunita, čo je vlastne najpodstatnejšia súčasť očkovania. To znamená, že populácia je naočkovaná na 95 a viac percent, tak sa znižuje vlastne možnosť rozšírenia týchto chorób aj u ľudí alebo detí, ktoré vlastne majú tieto látky v sebe, ale nie v takej plnej miere. Napríklad u nikoho sa nemusia vytvoriť také veľké množstvo tých protilátok a môžu sa napríklad tiež ohroziť takýmito chorobami. Takže tá kolektívna imunita je vlastne to, čo vlastne chceme dosiahnuť týmto očkovaním. A preto si myslím, že je na mieste nútiť tých rodičov, aby nepodliehali nejakým neodborným tlakom na internete a rôznym konšpiráciám, ale naozaj, že boli zodpovední a svojim deťom naozaj dopravili tú ochranu a zároveň ochránili aj ostatné deti a zároveň celkovú populáciu, už tú dospelú, keď vyrastú tie deti. Lebo deje sa to vlastne už aj na Slovensku, že v niektorých regiónoch klesá ten počet pod vlastne 95% a vyskytli sa osýpky na východe Slovenska. A rozšírila sa epidémia osýpok, áno, na východe. Ja napríklad si nepamätám žiadny iný prípad za celé to obdobie, odkedy som na svete. Čiže od roku 93, dobre, berme to tak, že prvých 10 rokov života si príliš nepamätám, ale ja si nepamätám, že na strednej alebo teraz na vysokej, keď som bol, alebo keď už teraz pracujem, že by sa riešil nejaký prípad epidémie spôsobený tým, že ľudia neboli zaočkovaní. Hej? Že fakt treba povedať, že odkedy je povinné u nás očkovanie, od nejakých 60 70 rokov minulého storočia, tak všetky tie choroby, ktoré sa predtým vyskytovali, tak vďaka očkovaniu a tej kolektívnej imunite, než chcem povedať, že zmizli, ale vyskytujú sa vo veľmi malom množstve. Áno, to je v podstate to, či aj Svetová zdravotnícka organizácia si dali to vlastne v 70. rokoch ako taký záväzok tým očkovaním doviesť to ľudstvo do bezpečnej nejakej normy tak, aby v podstate malo takú tú kolektívnu imunitu. Tá kolektívna imunita v podstate nie je tak rozvinutá v afrických krajinách, kde tie deti nie sú očkované a tie vakcíny sú pre nich drahé a v podstate preto sa aj robia tie zbierky častokrát, aby boli aspoň nejakým spôsobom chránené vlastnou imunitou, keď už nemajú tie zdroje na obživu, ale proste aspoň takýmto spôsobom. A samozrejme tým sa chráni celkovo ľudstvo pred rozšírením týchto chorób. No a spomenul som to, že v parlamente bude opäť ten zákon, tak ty by si sa ako rozhodol, ak by si sedel v parlamente, zahlasoval by si za zákon alebo nie? Samozrejme by som zahlasoval za zákon, to znamená, že ešte by som aj sprísnil, lebo oni chcú aj robiť aj to, že v rámci tohto zákona že bude zakázané prijímať deti, ktoré nie sú povinne očkované, ale na druhú stranu zruší sa zákaz pokut, alebo zrušia sa pokuty za to, že tie matky alebo rodičia nebudú očkovať tie svoje deti. A napríklad v Nemecku sa teraz prijal ten zákon podobný a tam sa mi zdá, že tá pokuta až 2000 eur, alebo že také celkom akože dosť vysoké číslo. No, aby som to dal akože primerane k našim. Možno... Platom? Áno, tak možno... pár stovák, hej? No tak 1990, ale nie. To si asi také Bratislavčan môže dovoliť? Hej, pár stovák by som dal asi, za to, že že ohrozuje v podstate zdravie národa, by som povedal v tomto zmysle. Treba byť národný tam, kde treba, podľa mňa. Viacerí ľudia veria aj rôznym takým blúdom, ktoré sa týkajú tohto očkovania, tak možno vám teraz
upresníme, že ako to v skutočnosti je. Niektorí tvrdia, že ak sú zdraví, tak sa nemusia dať očkovať. Pravdou však je, že pre väčšinu zdravých ľudí poctivo vyležená chrípka nemusí predstavovať hrozbu, ale netreba zabúdať na to, že vírus chrípky je vysoko nákazlivý a šíri sa hlavne vzduchom. Preto sa každý nakazený stáva vlastne tým prenášačom a prispieva k tomu šíreniu ďalej tej chrípky. To sa týka samozrejme hlavne chrípky, ale aj iných ochorení, takže nie len teda chrípky. Potom ďalšia vec, ktorej viacerí veria, je to, že chrípku dostanem z očkovania, prípadne sa to týka aj iných rôznych ochorení, ako sme spomínali, ten autizmus. A treba si však uvedomiť, že nakoľko tá vakcína obsahuje usmrtený vírus, nie je možné sa ňou nakaziť. Po očkovaní možno ochoriť vtedy, ak k nakazeniu došlo skôr a imunitný systém si ešte nestihol vyrobiť protilátky, alebo ak zdrojom nákazy nie je vírus chrípky. Občas sa aj stáva to, že pacient po očkovaní pociťuje bolesť v mieste v pichu, ako sme už spomínali, prípadne je to tá teplota alebo únava, čiže to sú také tie najklasickejšie príznaky. A keď už si spomenul ten autizmus, tak to je asi taký jeden z hlavných argumentov. Máte, ktorí sa boja, že ich deti dostanú autizmus z očkovacích látok, ale tie očkovacie látky nespôsobujú ten autizmus, bolo to už niekoľkokrát dokázané na obrovskom počte detí v zahraničí na niekoľkoročnom výskume, kde sa vlastne kontrolovali tieto deti a nebolo to v podstate žiadny súvis medzi očkovaním a autizmom. To očkovanie len môže vyvolať autizmus, ktorý by sa neskôr vyvinul v rámci toho dieťaťa. To znamená, že môže len urýchliť, dajme tomu, že ten proces, ale tomu autizmu sa to dieťa v podstate nevyhne, keď už ho má nejakým spôsobom v sebe. Že psychicky, že sa dostane raz do toho autizmu. Takže čo sa týka tohto, tam neexistuje nejaká taká súvislosť, aj keď to je taký ten hlavný argument. Neverte teda tým konšpiráciám, že očkovanie nám spôsobuje rôzne problémy, či už ten autizmus, alebo že nie je potrebné a že vlastne veľké zdravotné organizácie, farmakofirmy, že sa snažia nejakým spôsobom pomaly nás načipovať tým očkovaním. Je to povinnosť zo zákona a treba to povinnosťou chrániť národ tou kolektívnou imunitou. Pre mnohých ide o výstrelok módy a nedajú dopustiť na starú dobrú manuálnu kefku. Pre iných je tá nedostatočná a tak hľadajú alternatívy. Medzi tými výstrelkami tak môžeme nájsť elektrickú a v poslednom období aj sonickú zubnú kefku. Tie dokážu zuby čistiť tisíckami pohybov za minútu, čo sa ľudskej ruke podarí len veľmi ťažko. Čistia však zuby o toľko lepšie? Práve o tom sa ideme rozprávať a porovnať si teda tú klasickú manuálnu zubnú kefku s elektrickou alebo so sonickou kefkou. Tak moja prvá otázka, ty máš akú kefku? Ja mám sonickú zubnú kefku, ale treba povedať aj to, že mám manuálnu kefku. Dobre. Ale s tým, že mám ju v tej tube takú z bambusu s takým štuplikom v korkovej zátke. Z korku. Tak. Áno, čiže máš to na okrasu. A mám to iba na okrasu. Áno, dobre. Mám to kúpené na okrasu, ale inak používam normálne sonickú zubnú kefku. Ja len krátko k tej bambusovej kefke drevenej, ja som ju mal, je to nechutná vec, neodporúčam ju si Ešte kúpiť, som v živote nedal do úst. Lebo nie ste zvyknutí na pocit toho dreva v ústach ad jedna, čiže je to veľmi zvláštne. A po ďalšie tá kefka vydržala veľmi málo, že tie štetinky neboli prispôsobené tomu, aby sa dlhodobo používali. A prišlo mi to, že tak ako hovoria, že je to eko kefka, tak na druhej strane by som si ju musel tak často kupovať, že to podľa mňa ani eko v podstate nie je. Takže neodporúčam túto. Takže na okrasu jedine, hej? Áno, na okrasu, ako to máš presne ty, že ju budeš dlhodobo využívať, ale povedzme si vlastne, čo je to tá sonická kefka? Dobre, tak akože sonická kefka patrí do kategórie elektrickej kefky. Výborne. To znamená, že využíva nejaký elektrický pohon, ako rovnako ako elektrická zubná kefka, tá klasická, tie starší typ tých kefiek. No a sonická zubná kefka vlastne má v sebe taký rotačný motor, je to taký vibračný motor, ktorý tie vibrácie prenáša až do konca na takú, neviem, taký výstupok, na to sa vlastne nasadí nástavec pre tú kefku. A vlastne tie vibrácie prenáša až do posledného vlákenka vlastne na tej kefke a tá kefka vlastne vytvára alebo taký mikropohyb na tom zube a osciluje tam. Osciluje. Krásne slovo. Áno.
A vnáša tam vlastne tú pastu do toho a odstraňuje ten zubný povlak. Môžeme si povedať, že OK, že niekoľko tisíc pohybov o mnoho rýchlejšie oproti elektrickej zubnej kefke, ale neznamená to, že je to o to efektívnejšie. Je tam v podstate len o 10% viac účinnosti. Napriek tomu už ale tie sonické zubné kefky existujú niekoľko rokov, taktiež a existuje teda vlastne medzi nimi dosť veľká konkurencia, takže tie kvalitné sonické zubné kefky sa dajú vlastne zohnať už za pár eur, že no je samozrejme nie, že za 6 eur, ale že do okolo tých 30-40 eur sa dá kúpiť aj kvalitná sonická zubná kefka a pokiaľ človek vie hľadať dobre na internete, v zahraničných e-shopoch, tak naozaj, že možno, že aj 20 eur si vie nájsť fakt, že výbornú zubnú sonickú kefku. Prečo si sa ty vlastne rozhodol pre takýto typ kefky? Keď som mal... No ja som mal to moju prvú, to je už moja druhá sonická zubná kefka. Druhá v živote. Druhá sonická zubná kefka. A to bolo možno 7 rokov dozadu. Ja som medzi prvými mal. A to bolo také, že veľmi... Akože takú drahšiu som si kúpil, ale potom som zistil, že nie až tak medzi nimi rozdiel, medzi tou najdrahšou a medzi tými lacnejšími. Že buď taký stred, alebo kľudne stačí aj ten basic v rámci účinnosti tých sonických zubných kefiek. No a rozhodol som preto, že som mal pocit, že strašne veľa času strácam tým, že keď som si umýval tú zuby klasickou tou kefkou, a že som mal pocit, že to nie je dostatočne umyté. Akože asi som to umýval zle, ale vždy som mal pocit, že niečím sa zabávam popri tom umývaní zubov a že nedávam taký dôraz na to umývanie. Kde vlastne tá sonická zubná kefka, alebo aj tá elektrická, rieši to, že za mňa vlastne má tam tak v sebe ten časovač a za mňa vlastne čistí tie zuby, že nemusím vykonovať ten pohyb a je to napriek tomu čisté a pocit z tých zubov je o dosť výrazne čistejší oproti manuálnej zubnej kefke, že mám pocit, že tie zuby sú, že nemajú na sebe taký ten povlak ako keby, ale že je to úplne také vyčistené. A nehrozí tam to, že to niekedy až prepisneš, lebo má to predsa len akože nejakú intenzitu tá kefka, že či dajme tomu si tú zubnú sklovinu nezničíš? Ako takto, záleží tam aj od toho, že akým spôsobom tlačíš. Tá sonická zubná kefka oproti elektrickej zubnej kefke je o niečo šetrnejšia tým, že vlastne len zľahka stačí priložiť na ústa alebo na tie zuby a 45 stupňov uhlí voči zubom. Čiže na okraji ďasie, v podstate tam, kde sú zuby a potom vlastne prechádzať len tak a zľahka sa s ním dotýkať. Takže tam nehrozí ten tlak, samozrejme netreba úmyselne tlačiť, ale niektoré sonické zubné kefky už majú aj taký senzor, keď príliš tlačíš na tú zubnú kefku, tak ti to vlastne upozorní, že mal by si s tým prestať. Ako parkovací senzor, hej? Niečo podobné. Niečo na ten štýl, áno, že netlač na to. Netlač na to, čistí sa to aj tak. V tomto štýle. Takže hej, že v podstate majú niektoré kefky už takéto možnosti a niektoré sonické zubné kefky majú možnosti aj sa prepojiť s telefónom v rámci nejakej aplikácie cez Bluetooth a musím povedať, že je to úplne zbytočnosť, pretože to mám tiež a nemám pocit, že by som to nejakým spôsobom využíval. A čo si tam vieš akože nastaviť? Akože sú tie kefky, že programovateľné. Častokrát, že vie si nastoliť ten program, to znamená, že ako intenzitou, dajme tomu, že ja som si nazvolil to, že, alebo naprogramoval, že na záver toho čistenia zubov máme ešte taký jemnejší režim čistenia jazyka, ešte 10 sekúnd napríklad, alebo dá sa tam nastaviť doleštenie alebo dobielenie, alebo proste nejaká postupná tá intenzita alebo precitlivé zuby a tak ďalej, že dá sa to napríklad nastaviť, ale nie je to vôbec nejako nutné a väčšina tých kefiek má nejaký taký úvodný režim, to znamená, že postupne v rámci nejakých týždňa alebo dvoch sa zvyšuje intenzita toho čistenia, lebo človek si musí zvyknúť na tú kefku, pretože ten pocit v tých ústach je iný, ako keď máš klasickú kefku samozrejme, alebo keď máš elektrickú. Je to až také šteklenie a mne sa strašne z toho slinil. Musím povedať, že... A ty si dosť šteklivý typ. Áno, a ešte v ústach ma to šteklilo. A normálne som dosť toho slinil, keď som si zvykol na to, takže to bolo to celá, že cool, že keď som sa dotkol jazykom tých vibrácií, že tak ma to tak pošteklilo.
bolo to také iné, teraz mi to už nerobí samozrejme problém, to si človek zvykne. Takže v rámci tohto, a keď človek to nevie zapojiť tú sonickú zubnú kefku alebo prepojiť sa so smartfónom, tak sú tam normálne častokrát aspoň 2-3 programy, že nejaké bielenie na tej kefke. Že manuálne si to prepneš. Áno, že si prepneš, alebo jemnejšie, precitlivé zuby, alebo leštenie a podobne. Dobre, a vlastne pri tej sonickej kefke, ale musíš po nejakom čase meniť tie nadstavce. To máš ako s klasickou zubnou kefkou. To znamená, že po každých 2 mesiacoch by si mal vlastne meniť zubnú kefku, prípadne po každej chorobe by si mal zmeniť zubnú kefku. S tým, že tá výhodou môže byť aj to, že tie elektrické alebo sonické zubné kefky si vieš vymeniť tie nástavce pre celú rodinu a vie to celá rodina vlastne používať. To mi príde už a tak máš tam nástave, si to meníš. Áno, viem, ale príde mi to divné. Ale môžeš to robiť aj tak, že je super iná vec. Oproti sonická kefka má tú výhodu oproti elektrickej, že vydrží dlhšie, keďže ten motorček nevykonáva mechanický pohyb, ale vibračný pohyb. To znamená, že vie vydržať až 20 dní. Že bez na jedno nabíjanie, hej? Áno. OK, a potom ako dlho sa nabíja tá kefka? Nejakých 6 hodín, ale to zdáš v noci nabiť. Že nie je to taký problém. Niektoré kefky už majú také, že nabíjateľné púzdro, že to vieš zobrať a v rámci toho púzdra... s tým, hej? Áno, že to vlastne vieš aj nabiť cez USB napríklad. To mala tá moja prvá kefka, že som to vedel tak nabiť. Ale to nie je problém, to je taká malá nabíjačka, nabíja sa to častokrát tým, že to je plne vode odolné, tak sa to nabíja vlastne bezdotykovo, bezdrotovo. Takže tam vôbec nie sú povinné nejaké káble, niečo zapájať, len to dáš do stojana, aby sa ti to nabíja. Takže v rámci tohto je to super. Akože ja si to veľmi pochvalujem, čo sa týka tohto, a mám pocit, že tie zuby sú moje belšie, odkedy to vlastne používam. Že mi hovoria, že mám belšie zuby. Takže asi dávam aj tomuto vlastne dôraz na to, že asi to môže byť aj vďaka tomuto. Ale to netreba zabúdať to, že tie sonické zubné kefky neriešia komplexnú vlastne starostlivosť o tie zuby. To znamená, že treba si stále čistiť medzizubné priestory, aj keď o niečo lepšie čistia medzizubné priestory sonické zubné kefky, vďaka tomu, že vlastne vytvárajú také mikrobublinky, ktoré sa dostanú aj medzi zuby, ale mechanicky neodstrania tú špinu z nich. To znamená, že treba buď tie kefky alebo nite vlastne používať pri čistení napriek tomu. Prípadne existuje taká alternatíva, ktorú mám tiež, a to je taká, že ústna sprcha, ale to je taká iná ústna sprcha, ja mám takú vysokotlakovú, že nie špliecha vodu pod nejakým tlakom určitým, ale takým silným výstrkom vlastne vyšplicháva vlastne tú špinku medzi zubami. Čiže máš skúsenosti s tou sonickou, predtým si používal tú klasickú manuálnu, predpokladám? Áno. A už by si sa teda nikdy nevrátil k manuálnej? Takto, keď náhodou, že zabudnem, alebo keď idem na dovolenku, tak častokrát beriem tú menšiu, pretože tá sonická má nejakú váhu a keď máme len príručnú batožinu, tak predsa len to zoberie niečo z tej váhy. Takže to som v podstate, vtedy to riešim takou manuálnou a dávam si v podstate takým klasickým spôsobom takéto retro. Takže vtedy, takže mám aj takú, ale to vždy tak akože vyhodím v tom hoteli, to zahodím a potom to už nepoužívam, že iba na také jednorazovo to používam tie klasické zubné kefky. Inak vôbec nie a samozrejme používam ústnu vodu, to akože základ toho celého. Ale mám pocit, že ty nemáš sonickú zubnú kefku. Zubnú kefku mám, sonickú nie. Áno, a že zvažuješ teda kúpu na tak. Vieš čo, zvažoval som kedysi, kedysi som sa staral aj o jedného klienta, ktorý sa zaoberal dentálnou hygienou a samozrejme mal v portfóliu aj takéto produkty. Zvažujem, akože nie nejako intenzívne, ale túto tému som si zvolil aj preto, že si naštudujem niečo viac a dozviem sa aj viac niečo od človeka, ktorý používa takýto typ kefky. Ja som teda ten hipster, ktorý používa tú retro kefku, tú manuálnu, ale zase dávam si záležať, že nepoužijem hociakú, ktorá stojí v obchode pár centov, hej, že kupujem si od známej firmy, lebo považujem tie kefky za veľmi dobré. Treba povedať to, že tie vlákna tej kefky mali byť poväčšine jemné. Aby sa netlačilo na tie ďasná, nepoškodzala zubná sklovina, keď už ide o tú manuálnu a neodhalilo aj tým krčky.
Tak. Je ešte také, keď spomeniem, elektrická zubná kefka, to znamená, že tá, ktorá vytvára tie rotačné pohyby, je taký negatívny to, že je potenciál odhalovania tých krčkov, čo nehrozí vlastne pri tej sonickej zubnej kefke. Kde sa len vlastne prikladá a netlačí na ňu. Čiže ja som aktuálne ako keby spokojný viac menej s tým typom kefky, ktorý mám, ale samozrejme, že tá starostlivosť o tie zuby nie je spojená len s tou kefkou, ale so všetkým možným, že presne používam medzizubné kefky, používam ústnu vodu, raz do týždňa si tie zuby ešte čistím takým gelom na posilnenie. Áno. Neviem, ako sa to volá. Má to proste nejaké vitamíny pre tie zuby. Áno, presne. To je to slovíčko, ktoré som hľadal. A samozrejme pravidelne chodím na nejakú dentálnu hygienu, že akože odkedy som taký, že obozretnejší a dávam si viac pozor na svoje telo, na seba a tak ďalej, tak sa viac starám aj o zuby. Že kedy mi to bolo úplne jedno, že čím si vyčistím tie zuby, ako dlho si ich budem čistiť a ako budú vyzerať, tak musím povedať, že v posledných rokoch to je už, že som sa otočil o 180 stupňov. Ale tak možno, že by som ti odporúčal vyskúšať aj takéto niečo naozaj, že ten pocit z tých vyčistení zubov je úplne iný s touto sonickou zubnou kefkou oproti tej klasickej. A predpokladám, že teda sonickú zubnú kefku kúpim v ktoromkoľvek obchode s elektronikou? Áno, určite sa samozrejme, plus na internete. A ako som ti spomínal, že na internete v zahraničných obchodoch to vieš nájsť za veľmi dobré ceny. Takže kto má záujem, nemusí investovať horibulné sumy a nájde v kefky, ktoré vlastne ponúkajú na našom trhu to, čo možno by ani nedalo sa nájsť inde. Že naše kefky len by to v podstate sa ani nechytajú na to, čo nájdeš niekde v zahraničí. Alebo možno, že za to isté, ale za o mnoho nižšiu cenu. Šťastné a veselé. Toto si budeme hovoriť veľmi, veľmi skoro a veľmi často asi. A možno, že sa to niekomu zdá, že to je, že už toho predčasne hovorím, ale keď si uvedomíme, že advent je za dverami, prvá adventná nedeľa je už v podstate za pár dní, tak by bolo by na mieste povedať si niečo o tom, kde ja ako možno určite taký pohán sa niečo aj dozviem asi o teba viacej, kde vy máte asi väčšie také tradície, čo sa týka adventu a asi ste to troška inak prežívali. Ako teda prebieha advent u nás? Pretože keď si to predstavím u mňa, advent je u mňa len zapálenie sviečky a ako keby odrátavanie k darčekom, otváraním darčekov, takže toto je u mňa, že advent, hej? Ja si myslím, že veľa ľudí to tak vníma, ktorí nie sú nejako kresťansky, nábožensky založení, že presne to berú len tak ako milé spestrenie svojho vianočného alebo teda svojho konferenčného stola v byte v dome, že dajú si tam teda ten adventný veniec, ktorý má 4 sviečky a každú adventnú nedeľu si, dajme tomu, zapália jednu sviečku. Musím povedať, že mám taký nový adventný stojan. Áno? Áno, sa teším, máš 4 sviečky? Mám 4 sviečky, sa teším, že si zapálim a budem si odrátavať v podstate tým ten... Tak si najprv povedzme to, že kedy bude vlastne ten advent tohto roku. Bude to už čoskoro? 1. decembra. Áno, a to 1. decembra v podstate je... v podstate už len za pár dní. Myslím, že tento rok to je veľmi skoro, nie? No ono to väčšinou býva v rozmedzi od nejakého, teraz neviem, že 25. alebo 27. novembra až do 3. decembra, aby to v podstate vyšlo až presne, že to musia byť 4 nedele pred tým štedrým večerom. A je to teda v takomto rozmedzi a býva to už dlhodobo takto vlastne zadefinované. Ešte by som povedal, že štedrý večer tento rok vychádza na útorok. Áno. Takže vlastne kvôli tomu sa to nejako poposúvalo. Dobre, prejdeme teda k vám, ako ku kresťanskej rodine, ktorá ste asi tieto tradície nejakým spôsobom dodržiavali. Ako to teda vlastne vyzeralo? Alebo vlastne vedia si, že prečo sa zapaluje tá sviečka? Prečo to zapalujeme? Takto, my sme to nejako neslavili veľmi v našej rodine. Že áno, pochádzam z kresťanskej rodiny, ale nepraktizujeme nejako veľmi, alebo sme nepraktizovali tie jednotlivé
veci, ktoré súvisia s kresťanstvom, že samozrejme išli sme, dajme tomu, do kostola, alebo mali sme ten adventný veniec s tými sviečkami, ale nejako sme sa o tom nebavili, že prečo to máme a tak ďalej. Ale vedeli sme, že to súvisí s príchodom tých Vianoc, ale brali sme to s príchodom tých Vianoc ako sviatkov a nie ako s tým, že si pripomíname narodenie Ježiša Krista. To je hlavný zmysel toho adventu, hej? Áno, že si pripomínaš príchod teda toho Ježiška, to nazvime. Ono to, že prvá sviečka znamená, že je jeho narodenie, tak si to môžem povedať? Nie, to jeho narodenie je až na štedrý večer, až teda v tú noc. Zo štedrého dňa na 25. Takže to vlastne prichádza, že obdobie, že prichádza. Áno, prichádza. Čiže príchod, aj to vlastne ten preklad toho slovička je z latinčiny a znamená to príchod, ak sa nemýlim. A musím povedať, že ja som napríklad chodil aj na cirkevné gymnázium, ale asi sme to tam aj preberali, ale ja si fakt, že nič z toho vôbec nepamätám. A tiež to mám zapamätané len ako ty, že sme si každý týždeň zapalili jednu sviečku a ja som odratával, ale že nie, že do darčekov, ale odratával som počet dní do vianočných prázdnin. Ja sa ešte jednu pamätám, čiže s týmto adventom. Neviem, či si pamätáš televízne hlásateľky. Veľmi matne. Tak akože, ja si ich pamätám, ale nie, že by som úplne mal v hlave, ale pamätám si, že počas Vianoc mali tie televízne hlásateľky pred nimi ten adventný veniec. Ale to aj teraz býva tak v televíznych novinách. Áno? Tak tým, že nepozerám tak ja som mal spojené s hlásateľkami a vždy mali tú sviečku o jednu viac zapálenú. Takže toto mám tak spojené. Dobre, treba ale povedať, že teda to slávenie toho adventu súvisí nielen s rímskokatolíkmi, ale aj s inými teda tými vierami, či už grékokatolíci alebo evanjelici. Pri tých grékokatolíkoch a pravoslavných to dokonca trvá 6 týždňov. 6 týždňov? 6 týždňov. To 6 sviečok? To ja neviem, inak to som sa ani nezamýšľal. Ale napríklad, akože moja časť rodiny je pravoslavná, ale nikdy nemali 6 sviečok. Teraz ak sa tak zamýšľam, vždy boli len 4. Možno je ťažšie zohnateľné, vieš, veniec so 6 sviečkami, to tak ľahko nezoženieš na Slovensku. Ale môžem si povedať tak krátke o vlastne tom advente, že tie začiatky siahajú do 4. storočia, kedy sa oslavoval určitý počet tých adventných nediel, čiže tiež to nebolo vtedy ešte nejako stanovené. Ale až pápež Gregor Veľký, môžeš si zapamätať, stanovil, že teda adventný čas bude mať tie 4 týždne. A kedy to stanovil? No tak stanovil to v 5. storočí. 6. storočí. 6. storočí. Čiže odtedy to je nejako takto stanovené a je to stále tak, že v rozpätí toho 27. novembra až 3. decembra vychádza tá adventná nedeľa. Celkovo s tým adventom sa spája obdobie pôstu vo väčšine pri tých kresťanoch, ktorí to praktizujú, a to z toho dôvodu, že ako keby pripravuješ sa nielen že duchovne, ale tak aj očistne sa pripravuješ na to, že sa niekto narodí a že potom príde taká tá oslava toho celého a preto máme vlastne na tom štedrovečernom stole, preto sa volá aj štedrovečerný stôl, že tam je hojno a teda veľmi veľa tých jedál rôznych. A viem, že sa ešte akože čistia sa byty, nábytok, steny sa malujú a také niečo. Som čítal o tom, že sa akože pripravuje, aby došiel do čistého. Áno, presne takto. Ale to robíš aj ty, nie? A tak ja to robím každý týždeň. Ale tak pred Vianocami asi tak, že tak rázne, nie? Lebo aspoň u nás to tak bolo, že to bolo také veľké upratovanie. To poviem. Neviem, či by som ešte ráznejšie mal upratovať. Tak pamätám si, že minuloročné upratovanie bolo veľké. Áno, to bolo kvôli tomu, že som prerábal a to som akože už väčšie byť nemohlo byť, tak by som povedal. Ale možno v rámci také zaujímavosti s tým teda, že nie je to nič informatívne, ale len taká poznámka na okraj, že stále si neprídem, že prichádzajú Vianoce a vďaka tomu, že je dosť teplo. A musím povedať, že moja klientka ešte len predvčerom kosila trávnik a keď si povie, že už je to vlastne advent, tak je to docela vtipné. Tak ale musíme si na to zvyknúť, že aj v iných krajinách, dajme tomu v európskych, Španielsku, Taliansku, je to bežné, že takéto počasie, ako teraz my máme, tak oni to majú v decembri. Minulý rok som bol v Madride a to bolo presne takéto počasie, že akože smerom čím bolo viac hodín, že v noci bolo chladnejšie, ale počas dňa bolo 15-16 stupňov, slnko svietilo a tak ďalej. Že... Ako na naše podmienky to je iné samozrejme, ale akože nie je to neštandardné. Napríklad niekde v Miami
teplo aj počas Vianoc. Čiže akože treba si na to len zvyknúť, že čím ďalej, tým viac budeme slaviť advent nie len v takých tých našich tradičných podmienkach, ako si spomíname, že kopec snehu, a s tým možno súvisia aj tie rôzne prianostiky, ktoré súvisia s menom ako Martin, Katarína, Lucia a tak ďalej a tak ďalej. Už nebudú asi ani aktuálne. Ani si Martin už nebude chodiť na bielom koni, ale na nejakom piesočnom tátošovi. Takže advent je vlastne, ak sme to mali nejako dosumarizovať, advent je teda obdobie, kedy sa máš duchovne, ale aj tak očistne vnútorne pripraviť na to, že prichádza teda na svet spasiteľ sveta. A pre všetkých ostatných je to vlastne také odrátavanie Vianoc. Vianoc a darčekov a prázdnin. Ďakujem, že ste nás opäť počúvali. Nájdete nás vo svojich mobilných telefónoch v Apple Podcastoch, Google Podcastoch, na YouTube, SoundCloud a Spotify. Povedzte o nás vašim známym a nezabudnite nás počúvať aj na budúce.